Nám to tu firma jedna zalepila, alebo ako som povedala, že vyrazilo to tak či tak. Na tu v podstate máme veci, ktoré sú ako v prípade pohotovosti, hej, to je takzvané pohotovostný kufrík. V prípade, že je nejaká nákaza, tak tu sú uložené veci a vidím, že tu už asi je tam, čo stojí vo vode. A my sme to tu natierali, hej, ten povrch, steny sa malovali, dlažka sa natierala. Šťastie je, že vidíte, ale už aj tie posledné šanóny už sú tu poškodené. Vidíte, napríklad tieto tu, čo sú na spodnej poličke, tie sú mokré. Tu môžeme povyhadzovať asi. Toto tu, to je úplne mokré. To je namočené. Rozmočené to môžeme vyhodiť. A toto to je naše v podstate kalové čerpadlo, ktoré jednoducho teraz už nevieme použiť, lebo za chvíľu zase bude pršať. Čiže na spodnej polici tu, čo sú tieto dokumenty, tie sú všetko zničené. Thank you.